15-ročné dievča s prudkými bolestiami v oblasti brucha. No to vyzerá na appendix. Môže byť, ale aj nemusí. Prosím, nech sa páči. Prečo mi nikto nepovedal, že je tehotná? Podarí sa vám to zachrániť? Čo je vlastne toho? Bol to on. Musíme zavolať policajtu a sociálku. Ak by ste náhodou zistili, že zomier, tak nám to prídete povedať a oni potom už dostanú rozum a zvolia za kapelníka mňa. Sestričky, v utorok o 21.40 na Markíze a už teraz na vojo.sk.